Nazdar banda, sme live, teda dúfam, že sme, vyzerá, že sme, nazdar, parádny piatok všetkým. Trošku som to poprehadzoval, pretože som mal v pláne dnes, že by som dal video, farming, ale nestihol som dostrihať, mal som v pláne, že dnes bude farming video, zajtra by sme dali forest a v nedeľu my summer car, jak vždy, ale nestihol som dostrihať, tak som to musel poprehadzovať, dnes dáme nejaký ten forestík, pôjdeme späť do lesa, trochu zablbnúť, no a video dúfam, že stihnem dostrihať zajtra, lebo pane Bože, ten edit ma zabíja, ale musí byť. Takže farming teda zajtra video, no a nedeľu samozrejme my summer car, ako vždy. Vítam vás, Dar, Davy, Johnny, čau, Orloj, Víťak, ahoj, Peter, čau, čau. Špatný víkend, vypadal zima. Zima je tu, v Poprade zima. Ráno som mal na aute sneh, chápeš to? Neuveriteľné. Kvarkis, ahoj, Holda, čau, čau. Radek, Michal, čau, Marcel, ahoj. Dobre, poďme do toho. No stress, počkaj, ešte čeknem, či beží všetko, jak má. Myslím, že beží. Let's go. Andro, nazdar. Dobre, tak poďme na to. Takže single, pokračovať. No a tuto uložili sme to druhý deň, Hard Survival. Ja som ale pokračoval. Pokračoval som ďalšie dva dni, ale zbuchal som iba jednu plošinu a budeme pokračovať odtiaľ, pretože sa načíta hra a ukážem, ne? Gacek, máš správu na Discord, vieš, koľko ja mám správu na Discorde, Davy, pre Boha, ale prečítam, ďakujem. Keď si mi písal, Davy, určite prečítam. Bonjour, Noel tu je, pane Bože, idem pozrieť, či beží net. Vyzerá, že beží. Ach, jaj. No, takže, Mucko, vozil si hnoj, no neverím. Láďo, nazdar, Láďo Koranda, čau, čau. Nedeľu možno na rodinu, všetko najlepšie ti prajem teda. Dobre, takže zbuchal som toto tu rýchlovka, dva dní. Prečo som to robil? Pre nič, lebo bejsku ako nejako nechcem, ale nech máme nejakú strechu, môžeme si variť nejaký ten oheň, je to plošina. Postavil som to nad vchod do tej jaskyne, kde momentálne bývame, teda v tejto jaskyni bývame. No a prečo som to robil hlavne je, aby som si skýlil silu. Johnny, 49 mesiacov, neuveriteľné. Už si starší, jak ja. Ten čas letí presne tak. Milá, nazdar, kreš, ahoj. Takže, viac menej som rúbal drevo a skýlil silu, aj keď drevo, no. Drevo rúbal viac menej Karol, ani neviem, kde je, tuto niekde je. No a drevo rúbal Karol, pomáhal som mu trochu, no a skýlil som vlastne sílu, máme level 12, ja dúfam, že to pomôže v jaskyni, do ktorej pôjdeme, pretože dnes pôjdeme pre lopatu a uvidíme, kam sa dostaneme ďalej. Mal som tu pár návštevníkov, takže zbieral som aj nejaké kosti a idem pozrieť, koľko ich mám jeden plný košík a niečo. Takže takto fungujeme. No a rozsadzujem nejaké pasce, ale mám málo lán, priateľe, ja veľmi málo lán, nemám lán a chcem to tu rozsádzať po bokoch tej plošiny, pretože chodia mlátia tu do toho. A taktiež som si všimol, že zvyknú sadať na tieto kamene. Vyskočia na kameň, čupnú si tam a čumia na teba a keď to prosadzujem tie pasce po všetkých tých kameňoch, tak pár by ich to sundať mohlo. Jak vravím, pôjdeme na lana, no a naposledy som hundral, že nemám blueprint na odrazový mostík a banda, ja viem, kde je, spomenul som si, kde je. Je to tá oranžová ikona, alebo no oranžová, nie je to oranžové. Tá oranžová ikona, ten bod záujmu, tam je ten blueprint, ja som si potom spomenul. Vedel som, že sme ho mali nejako od začiatku, takže v prvom rade vbehnem tuto do tej našej bejsky, pretože je to čerstvo naloadovaná hra a respawnili sa tam veci, takže ja to tam idem polútiť. Vláďa, ahoj, čau, čau. No, daj baterku, hej, kde je diera, tu je diera. Sasním baterku. Dobre, mám to nabindované správne, trošku som si urobil poriadky v bindovaní. Daj nejaké šípy teda, šípy mám full, geniálne. Bateriek mám full, pásky sa zídu, drôtiky, nejaké náplne. Vytlačil som tu, čo sa dalo, tlačil som aj nejaké šípy. Momentálne to nie je naplnené, ale vytlačil som tie sane, čo sú tu. Stojí to 1000 tej náplne. Úprimne neviem, či to vôbec niekedy budem používať. Problém inventárový je, že som, dívajte, sme bez liekov, jedlo nie je boh vie čo. Kým pôjdeme do tej jaskyne, myslím, že nemám vôbec žiaden armor. Kým pôjdeme do jaskyne, musíme sa tu trošku pomotať a nalúčiť sa hlavne, takže let's go.
Ideme na to, ideme najskôr pre oné, ideme najskôr pre ten blueprint, lebo ten chcem, definitívne chcem, od toho sa bude odvíjať náš pohyb po mape. Takže tak, Pavel ahoj, čo čau. Oliver Sepko, nazdar, Jones, starec. Jakub ahoj, si na chate? Aha, nie, zdraví sa chatu, ja že si na chate. OK, kadial, ej, tadial, OK, ideme. Nie je to ďaleko, je to blízko, prebehneme to raz, dva a pôjdeme pre ten blueprint. No a potom, pravdepodobne, sa vrátime na bejsku, musíme ten blueprint postaviť. Problém je, no už sú tu zablatené rite, kde? Nejdem s nimi fajtiť, škoda armoru na nich. Pôjdeme na pláž, pretože na ten blueprint, alebo na ten odrazový mostík je treba 4 korytnačie panciere, my máme u seba 3. Takže sa budeme musieť vrátiť na pláž. Nemám to presvietené, nie? Nastavenia? Ne, máme to na polovicu. V jaskyni to potom pridám. Potkan malý, zasraný, hnusný. Zablátený, špinavá riť, hnusná. Fuj, fuj. Ježišmar, jak som sa zlakol. No, dobre teda. Je to tu, táto tu jaskynka je tu. My sme tu viac menej boli, a neviem, či sme... Ne, neboli sme tu. Ale tu nájdeme blueprint, je tu aj nejaký note, jojojo, pavton niečo, čau, ahoj, nezájem, daj to preč, aha, počkaj, jojo, o, sú tu nejaké hnidy, ale na to nasrať, počkaj, uj, nejde za mnou, ne, o, neviem, kde tu skackajú, nasrať na nich, čo tu máme, o, daj, kožený váček, prosím, lana, áno, potrebujem lana, je soľ. Milión lán by bolo ideálne, ježišmaria, je ich tu milión ver tomu. O, nádhera, dokončíme nejaké tie pásce, toto bude cool. Dobre, tadiaľ sa ide von, takže, áno, tuto vzadu by mal byť ten blueprint. A tadiaľ, jo, je tu, haha. Mám ťa, ty potkan, vedel som, že niekde tu bude na začiatku. Dúfam, že nebehli dnu a behajú popred jaskyňu. Dobre, viac by tu toho v jaskyni nemalo byť, pokiaľ sa dobre pamätám. Respawnuje sa tu zo pár lan, takže tu budeme chodiť asi na lana, pretože to nie je dosť ďaleko od bejsky. Forhard, ďakujem ti moc, ahoj. Čau, čau. Mafa, zdravím. Mávame. Andro, ďakujem moc. Najlepší top extra bombardiak. Dúfam, že to, čo som ti nahral, je OK, ale písal si, že je to OK, tak... Som zvedavý, čeknite Andro kanál, natáča video, spomínam a ohovára ma viac menej tam. O, ty veľká svinia, kam ideš? Odchod, ne, nič nebude. Dobre, ideme späť na bejsku, potrebujeme to tam dokončiť a pôjdeme dole na pláž. Ja netuším, ale nie, ešte nie je jeseň, nie. Zima by nemala, prišak sme tu koľko, 4 dní, ne? To by ešte zima nemala prísť. Ale Doc Sabro, vitaj. Tady je nejaký video, není to video. Live sem. Video bude zajtra, keď stihnem, teda dúfam. Zajtra nebudem robiť nič, len editovať video, prisahám. Kde bývam? Vie niekto, kde bývam? Tu niekde. Prečo musíš šťať? Rovno musíš šťať na moju lebku. Tadiaľ, jo. Sticky, neviem, či mám dosť stickov. Aneb klackov. Ježmaria, tento je zadýchaný až brutálne. No a zablatené rite už sú tu. Dobre, nebudem si ich všímať, absolútne vôbec. Teda mal by som na nich dávať pozor, lebo chodia od chrbta svine. A to není dobré. Peter, vítaj, ďakujem moc. Dokončíme hen tú pascu. Jakub, už to tam vidím. Gaco na tú chatu. díky Jakub moc. Alert ešte nebolo a pravdepodobne vybehne. Dobre, teda toto máme, dokončil som tú pascu. A ideme na to. Premýšľal som, kde ten blueprint dám, odrazový mostík, a tu mi to príde ako skvelé miesto. Takže poďme na to. Jo. Mohol by som to čo najvyššie, pretože my sa potrebujeme odtiaľ to odraziť čo najvyššie. Ja myslím, že tu je to absolútne v pohode. Cool, potrebujeme nejaké logy. Nebude to potrebovať veľa. Ale budeme sa teda musieť vrátiť na tú pláž, lebo mám málo tých pancierov. A budeme musieť. Plus máme nejaký loot na tej pláži.
Myslím, že sú tam aj deviatkové náboje pri tom týpkovi s rádiom, takže tam budeme mať nejaké ďalšie deviatkové náboje, pretože dnes chcem definitívne lopatu, aby sme sa pohli ďalej. Jakub, teraz je to tam, díky ešte raz. Dobre, kam popadali logy? Ne, styky, všetky styky chcem. Dobre, tak. Logy. Kam popadali všetky logy? Daj. Ježišmária, toto delenie tuto. Čau, Karol. Dávaj pozor. Sú tu tie bahňavé rite. Takže toto logy, koľko ešte logov? Ešte dva, tu máme nejaké logy. Jo, a pár logov mi padlo tu dole. Tam mám urobený kôž na logy. Ten budeme využívať, pretože si tu postavíme bonfire, čo je, myslím, že tiež novinka, jedna, teda verzia 1.0. Pozbieram tieto logy, tu sú no, vyskáč tam, opica. Bonfire nebol v predbežnom prístupe a teraz už tu je, stavia sa docela zaujímavo. Nie je to formou blueprintu, jak to bolo v jedničke. Je to inak, dobre, málo logov. Ježiš, no ale hnusneští, hej, to ja nechcem, aby tak šťalo. Gaco, máš to blízko pri stromoch? Nemám. Ty máš blízko. Niečo. O, tak veľa logov som si neušetril do zberača, ale nevadí. Dobre, styky. Mám 3 korytnačie panciere a pre zbytok budeme musieť ísť na pláž. Dobre, teda toto flusnem tu. Bonfire zatiaľ nestaviame, lebo načo. Karol, ja som ti hovoril, že to tu máš vysekať. A divaj, aký si mi tu nechal peň. Hnusný. Hovno robíš. Dobre, nechce sa mi ísť pešo na tú pláž, takže ja by som to možno riskol. Natiahol som tu lano, ak by náhodou išli po mne, že sa mám kam stratiť. Ale skúsim skočiť odtiaľto, či nevzlietneme normálne, nestínim nabrať nejakú normálnu výšku. Tak, a naberaj! Oj. Dobre, na pláž by sme mali dojsť, hádam. Myslím, že táto rieka ide na pláž. Jo, pohoda, okej. Okay. Dobre je to. Indrik, teraz som hovoril, maj sa mrkáš nedelu ako vždy. Takže tak. No, dúfam, že tu budú korytnačky, že mi to neskríži plán, ale ten odrazový mostík chcem. Proste pri bejske, inak to nejde. Jo. Daj lietajúceho. Lietajúceho mnícha. No a kde je ten náš pán? Haló, je tu tá správna pláž, nie? Aha, tamto, okej. Okay. Dobre, polúčime najskôr to, čo je tu. Ticho, hudba. Jakub! Ďakujem. Ešte jeden na styky. Miluješ dávať peniaze na styky? Neblázni. Dobre, lieky sú fajn. Tu boli nejaké náboje, myslím. Taktiež pozbierame nejaké mušle, to ja papám rád. Je to slizké, ide to dobre dolu krkom, tak prečo nie? Dobre, teda toto máme, daj, všetko máme. Vieš čo, poskladám asi ešte jednu bombu, ak teda mám na to súčiastky. Čo mi chýba? Haló? Aha, to, presne, ne, to už som tam dal. Kábel, okej. Okay. Pomotaj to, zmotaj to, pretiahni to páskou. To bude šumperák, sabro, neviem čo to je. Dobre, máme bombu, neháč to, debil si. A kde je tá ona, chcem tú dosku. Dobre, myslím, že na tom člne sa nerespavnuje nič, okrem žrádla, alebo také niečo. Ak tam nie sú náboje, je zbytočné tam plávať korytnačky. Potrebujem korytnačky, nutne. Teda minimálne jednu. Prvú vidím a rád by som viac, pretože aj meso by bolo fajn. Prepáč, ale... Inak to nejde. Keby si vedela zvliekať pancier, tak ťa ho proste poprosím, ale inak to nejde. Dobre, no a taktiež treba nám meso, lebo sme na tom biedne, potrebujem uvariť nejakú polievku. Ešte jedna korytnačka by bodla. Nech máme. Hej, poď sem, ty holub zasraný. Poď. Tak, pierka nejaké. Pretože potrebujem kopec šípov. Fajte s nimi nablízko momentálne, nemá bohvie aký význam. Zobral som meso, s neho zobral. Tu, ak sa pamätám, jo, lano, jedno, perfektné, daj. A ešte, moja
Kde si dala vajcia? Počkaj, ona tu dala vajcia niekde, ne? Alebo to vypadnú z nej potom? Neviem. Tak. Ježišmaria, záchranári musia byť zrození z tej hry. Barák, myslíš, že u nás sa to... Šumperák je barák. Sa nevolá u nás ten šumperák, ani neviem čo je. Sabro. Dobre, kde dala vajíčka? Odkiaľ šla? Odtiaľ to... Niekde tu určite nakladla vajíčka, ja bych rád. Ale neviem kde. A nebudem ich hľadať, lebo uteká mi čas. Dobre, máme dva panciere, viac asi nepotrebujeme, ale keby sa tu motala ešte jedna... rád to využijem, ale nevidím žiadnu korytnačku. Dobre teda, let's go... Let's go? Neviem, nesom si istý. Let's go späť. Ja myslím, že hej, máme všetko, nebudeme sa tu motať. Idem pešo, lebo... mohli by sme ísť rogalom, ale neviem, kým sa vyškriabem tu hore, tak to medzi tým dobehneme aj späť. Potrebujem sa tu trochu pomotať, potrebujeme sa trošku nalúčiť, lebo jaskyňa no, čaká nás. Ideálne, keby sme dostali nejakú tú návštevu, lebo nemám armor a do tej jaskyne na lopatu by som rád išiel full armorový. Mohol som tam naloviť ešte nejaké čajky a nasrať na čajky. Dobre môj, ty nevládzeš vôbec nič. Máme ešte nejakú polievku? Čistá voda. Vieš čo, tak to vypí, to potrebujeme sa to zbaviť. Nemal som meso, uvaril by som polievku, ale nemal som meso. Najpomalšia čajka v histórii čajok. A tak vieš, no. Taká, pomalinky nakazená tu na ostrove. Vývad Slovakia, či budem hrať, neviem. Som strašne skeptický po Last Holiday. Takže neviem. Koulík, ďakujem moc. Díky, skámo. Za podporu. Takže som dosť skeptický, čo sa týka týchto hier, ale uvidíme, uvidíme. Bojím sa, že tí vývojári sa strašne ponáhľajú výstrov von, teda nemyslím konkrétne Vývad Slovakia, ale tak všeobecne. A často tie hry potom trpia na optimalizáciu, neskutočné bugy, čo až brzdia hrateľnosť. A potom sú negatívne reakcie na Steame a potom to ide do hája, potom ich to nebaví opravovať a potom hra končí v koši. Čo ja na druhej strane zase chápem, lebo potrebujú peniaze, aby teda ten vývoj aj nejako pokračoval. Je to taký začarovaný kruh, ale držím palce každopádne. Ak to bude dobrá hra, tak to určite bude dobrá hra. Môžem zabiť rybu? Môžem. Jasne, Vlado, to som nevedel. Ešte jedna tu nie je. Pretože je tu špeci polievka, ale chce dve ryby. Mám. Let's go. Takže, tak. Vývad Slovakia. Je v pláne, ale nemám. Ešte som to ani nekúpil. Čakám zatiaľ, ako sa to vyvinie. Prvé ohlasy a uvidíme. No. Rozdýchaj to, kamarát môj. Dobehneme domov. Dokončíme tramporínu. A premýšľam, jak to urobiť, človeče. Ja viem, ako. Budeme kašľať teraz momentálne na pasce. Porobím armorov, koľko budem môcť. A je tu ešte kanibalský kemp neďaleko. Tam by mohli byť nejaké lana. A keď už budeme mať odrazový mostík, tak by to nemalo byť ďaleko, technicky. Teda, ten presun by nemal byť nejaký ťažký na ten kemp, lebo si tam proste doletíme, ne? Ježišmaria, dýcháš horšie, jak ja, ty vado. Keď vychádzam na prvé poschodie, po schodoch. Neuveriteľné. Žiadna kondička v tom lese. A, vidím barák, spokojný som. Sticky, daj, keď už Jakub predplatil, treba zbierať. daj. Koulík! Ježišmaria, kámo, nevlázni, ďakujem moc. Neskutočná podpora, kámo, díkes, fakt si to cením. Takže... Daj. Dosť, hotové. Dobre teda, ideme. No ja tam mám nejakú zásobu tých stykov narobených, ale neviem, myslím, že ich vôjde 30 do jedného stojana a 60 stykov to je nič, to je proste za chvíľku čau. Čo ma napadá? Jo, dal som tu páscu. Okej, okay. Chytilo sa niečo? Počkaj, tu nejaký potkan malý. Ne, nechytilo sa ani h. Tak nič, možno na budúce. Dobre, teda toto... Čo mi to tu poce? Dúfam, že nič.
Výborne, takže ideme navariť polievku, ne, dokončiť tramporínu. Ježmarja, koľko je hodin, ako sa stmieva. Ne, to je iba mrak. To nie je mrak, to je rumburák. Výborne, tramporína hotová. I hneď to otestujeme, ale čo by som teda chcel ešte postaviť ten bonfire. Nech nám to tu horí. Bude to lákať tých kanibalov, ale úprimne momentálne ich aj potrebujem na nejaké tie kosti, aj keď, čo ja viem, fajty s nimi sú nejako tak trošku zbytočné. Ale čo narobíš, taký je život. Nahačme ten kamienky okolo. Takže, ale páči sa mi ten štýl, oj, nemám kamene, páči sa mi ten štýl, jak sa ten bonfire teraz robí. A daj. Tak ne, potrebujem kameň. Daj kameň 1, 2, 3. Výborne, no a potrebujeme na to naložiť palivové drevo, to som naskladal zase tu. Haló? Zajac tu cupí, ale že čo to je? Mohol som umajznúť cekerov, ale bohužiaľ. Dobre. Tak, postavíte kamenný oheň a teraz už iba logi navrch a bonfire hotovo. Haha, nakladaj kamará. Jojo, rozpál to tu. Čo je výhoda, pokiaľ ten oheň horí, tak v tej jaskyni pod nami to docela osvetľuje. A testoval som to. Ide to parádne, ja mám malo logo, človeče. Dobre, zatiaľ to stačí, dívaj na ten táborák. Dobre, teda dopijem tú vodu, čo tu mám. Pôjdeme uvariť nejakú polievku. Kto mi tu chodí? Nevidím sa snadu dnes. Karol, boha, nestráš. Normálny si. No. Naber. A máme. Kremika, ahoj, čau. Láďo Koranda, už to tam vidím. Mali príspevok na socializácii zablátených rytí. Tie sa nedajú socializovať. To je banda. Banda strašná. Dobre, dve meská dnu, váriť polievočku. Zbytok nahodíme na háky, nech sa to suší. Vyhodím asi aj tie ryby. Nech sa sušia. Láďo, ďakujem moc ešte raz. Takže toto máme. A čo som ešte chcel? Polievka sa varí. Kevin si suší ponožky. Kevin, Karol si suší ponožky. Tej tam tí veľký kameny. Samozrejme, vieme, ak sa robí oheň. Dobre teda, idem zbúchať nejaký armor kostí. Koľko mám kostí u seba? Vyzerá, že nič. No, teraz je to full. Dobre teda, poďme skladať kosti, nahádzať všetky. Fuj, prečo mám u seba ruky, nohy? Dobre, nejaké pásky. Cool, a čo to chcelo lana? Koľko ich máme? Všetky dávaj a poď. Robíme armor maximálne, čo bude. Maximálne, čo do nás vojde. Ale dojdu nám lana, čo je samozrejme, ale preto chce... niečo iné nám došlo, aha, kosti. Samozrejme... Počkaj, tam je jedna kosť, ju chcem. Jo, mám ju. Samozrejme, pôjdeme... ešte pre lana, do toho kanibalského kempu. Inak to nevidím. Ondrej, ďakujem moc, vítaj, Samaritán. Ej, uvarila sa mi polievka. Neverím vlastným očiam, ušiam. Tak, koľko ešte spravíš? Jeden, lebo sme mali jedno lano. OK, finito. Polievka hotovo, daj sem. Zožeriem ešte tie posledné mušle, čo máme. Jojo. Plus, samozrejme, nahádzať na seba armor. Ešte 3 armory a budeme full. Rád by som šiel plne oarmorovaný. Do tej jaskyne lieky nemáme, kamo. Lieky sú problém, ale to problém budúceho gácka. Taktiež molotov nejaký by sme potrebovali. Nábojov máme koľko? 9 mm. 4 náboje, what the fuck. Potrebujeme viac. Čo som chcel je, že som sa chcel najesť. Najdený som približne, áno. Polievku máme. Ja idem... Ideme asi testnúť ten kanibalský kemp, inak to nevidím. Ozaj, kým máme nejaké pierka, vyrob nám aj nejaké šípy, prečo nie? My môžem ďalej zbierať kamienky, plus náč tam nejaké sticky, tak, vyrob. Ondrej, jak dlho budeme, a čo myslíš, asi streamovať? Dve hodky, asi približne dve niečo, uvidíme, jak to pôjde. Dobre, viac nemám pierok, cool, ale máme nejaké šípy.
Deviatka je nabitá? Není. Oh my god, my máme málo nábojov na tú jaskyňu. No, to sú všetky náboje, čo máme. Nevadí, každopádne. Poďme otestovať našu rampu parádnu. Dívaj, už tam chodí hore. Špina jedna, zablátená. Nezobral mi armor, ne? Daj, z toho budú kosti. Sem. Neukazujú na ňo, Karola, maj z neho niečím po hlave. Tam sú pasce, presne, no a už je z neho kaša, presne to som chcel. Tuto potrebujem ponádzovať tie pasce, lebo vidíš, jak to dobre funguje. Nádherne priam by som povedal. Dobre, ugrilujem ešte týchto parchantov, lebo kosti fakt potrebujeme. Aj keď, no primárny problém sú lana a pásky samozrejme. Aj keď by som to reloadol, tak dole sa nám stále spavnujú nejaké tie 2-3 pásky, alebo dve myslím maximálne, ale uvidíme. C4, čo myslíš? Áno, C4, ako hej, no ale mám dve. Neviem, či to bude až tak stačiť na tú jaskyňu, ale možno aj, uvidíme. Takže pozbieraj všetko, poviadzujeme, nech máme zásoby. Fúr tam je. Malá sevinia nejaká zablátená. Bojím sa, že tu bude oné. Majzať potom to. Chytili sme niečo? Jo, chytili sme. Zabij to, lebo to zdrhne. Prečo tu nemám nožík? Či, počkaj. Aha, to je nové. Ty vole, toto je Long Dark. Toto je nové, tú armáciu nepamätám. Zablatená ríde za mnou. Zberaj to meso. Je. Dobre, nejaká trofej. Ale táto animácia bola nová. Dívej, čo tu máme aloe vera, ale ja som momentálne full. No, dobre, Gacek, potrebujeme sa pohnúť. Takže, Rogalo, nemám ho nabindované? Nemám, sakra. Čo mi hovorí? Nabindovať, dajme tomu. Mal by som dať tú záblatenú rydne, nebudem sa s ňou trápiť. Poďme testnúť náš skokanský mostík. Johnny, vravel si, že blízko stromov? Uvidíme. Dívaj na to. Tento dým pred nami, tam by malo byť pár kanibalov, ja viem, že nemá zmysel moc s nimi fajtiť, ale sú tam lana. Takže po to ideme. Ondrej, ďakujem moc. Ešte raz. Urob si granátové šípy. Počkaj, neviem, čo na to treba, ale šípy mi momentálne, respektíve neviem. Ježišmári. Jaj! Dobre, dobre, Ježiš Maria, tu je, toto nebol dobrý nápad. Ale potrebujem tie lana. Dívaj, zobral mi dva armory pre tie dve lana, čo som tu prišiel. Máš to konečne v kečke. Pre tie dve lana, čo som tu prišiel, tak zbytočne, absolútne zbytočne. Nič do kečky, ten luk je, má strašný aim, plus s mojím aimom je to absolútne... Dobre, a hen ten veľký chlapák, šup do hlavičky, ten ešte neumrel. Ten bude potrebovať viac. Dobre, jedine Luka šípy. No tak, dorazím ťa. Dobre, má to za sebou, yes baby. Vrať mi šípy, to sú tie drahé zelené. Nepláč moja, nepláč, počkaj, vyrieším ti smútok. Bež. Teraz kto plače? I aj ty! Jaže henten na kôle plače. Čo mu robia klistýr zo spodu? Ježišmaria, divaj, čo sa tu vála kosti. Jan, ďakujem moc. Dobre, teda poďme zbierať. Kulce štvorka, beriem. Velice rád. Toto, lana, definitívne potrebujeme lana. Neviem, či dostaneme lana aj z týchto tu, keď to rozbijem. Dostaneme z toho nejaké lano? Ne, že nemá zmysel to rozbíjať. Dobre, ale definitívne berieme sticky. Sú predplatené, prečo nie? Kamienky taktiež. Fuj, pavúky. Lano, ďalšie lano. Jo, toto je to najdôležitejšie, prečo sme sem prišli. Z teba nevypadol? Vypadol z teba. Sáčok. Tak, nejaké Bože, kosť v tomto. V debni. Kto to kedy videl? Lana, áno, pamätám si, že tento kemp bol bohatý na lana, možno sú všetky kempy bohaté na lana, ale
definitívne toto nám pomohlo. No, týchto parchantov asi negrilujem, nemá zmysel tu čakať na nich, kým sa vypáli zo pár kostí. Kosti máme, myslím, dosť. Ešte jeden sáčok. Tie pôjdeme pootvárať, čo by nám teda mohlo dať nejaké lieky a podobný bordel. Cool, ja si myslím, že lán máme dosť. O, ďalší sáčok, neuveriteľné. Šípy, haló. Šípy, povracať šípy. Všetci, čo ste si požičali šípy, vrátiť. Dobre, máme všetko? Myslím, ne? Neviem, napíšete mi, čo som všetko zabudol, ale ja padám. Dobre, mapa, kde máme base, týmto smerom, jo, let's go. No, si vyletiel kolega z roboty. Presne. Keď príde padla a jedeš. Ideálne, keby som mal rogalu, že letím domov z roboty. Nádhera. Máme nejaký počítadlo smrti, Xabro? Nemáme zatiaľ, nemáme, ale urobím, pretože zatiaľ sme neumreli ešte ani raz, takže zatiaľ počítadlo nepotrebujeme, ale po prvej smrti určite zavediem počítadlo smrti. Ale budem sa snažiť teda neumrieť. To je priorita. A keď vidím malé smreky vedľa seba, proste musím. Musím, lebo dívaj, koľko stykov, na ktoré nemám miesto. Dobre, let's go home. Pravdepodobne prespíme a ráno pôjdeme do jaskyne, alebo využijeme noc a pôjdeme do jaskyne. Ja bych využil noc, ale potrebujem chvíľku tam posedieť na lavičke, doplniť energiu, lebo bude nás brzdiť stamina. Ej, no musím to nejako naorganizovať. Neviem, či máme dosť lootu. Definitívne nemáme dosť nábojov. Na tú jaskyňu, ale čo narobíš? Čo narobíš? Ej, je to. Zbierať kamene, to zbiera iba Xabro. Pasce vylomené, čo sa tu dialo? Ale bola tu návšteva, lebo divá, je tu sákeč. Sáčok z kanibala, dal som jednu pascu aj tu, nedal, musím tie pasce rozhodiť, ale chcem šetriť tie lana momentálne teraz. Jau, jak ty vole, veď som bol 2 metra od... Oh my god, no tak na toto si budem musieť dávať pozor. Cool. Dobre, dobre, teda plán by bol, idem skladať armory všetky, čo môžem, mám 4 pásky, neuveriteľné. Možno aj začítujem, priatelia, a urobím to, že reloadneme hru, lebo dole mám 2 pásky a ja ich chcem. Ale budú tam až po reloade, takže neviem, možno urobím ráno ešte ten trik pred odchodom. Lebo chcem ísť full armor do tej jaskyne, inak to nevidím. Dobre, dobre, chýbajú mi ešte 2 armory. Možno by mi chýbal iba jeden, keby som nedostal tú facku tam v tom kanibalskom kempe. Nevadí, každopádne pridám na oheň ešte. A pôjdeme trošku posedieť, alebo pôjdeme až ráno na oné. Neviem, ale definitívne únava je na hovno. Buď sa... Aha, kto prišiel? Ale no moja. A počkaj, veď posedíme na lavičke, ona príde, keď ne, bude chcieť. Virginka je tu. Daj trochu jasu, ne, nevidím ani hovno tuto. A na YouTube už vôbec nič. Virginka je tu. To bol Karlo Susáček. No. Poď moja, ohrej sa pri ohni. Nespal si plavky. Dobijeme energiu a... Neviem, či pôjdeme spať. Pôjdeme tam asi až ráno. Nebudeme to nejako síliť, ne? Není sa kam ponáhľať. Hrať s rozvahou, to je dôležité. Do tej jaskyne by sme technicky mohli doletieť, ale neviem, či nepôjdeme pešo, ak by sme náhodou našli ešte nejaký ten kemp. Ale myslím, že náboje len tak ľahko nenájdeme do tej deviny, čo mi bude chýbať strašne v tej jaskyni. No ale to čo narobíš, taký život. Ježiš, ak som sa zlákol, hej. Dobre, iba burka, iba burka. Hej, divaj, Virginia, som dala zajaca. Nechaj mi kus mesa. Nebudem to. Tako ma. Nechcem sa k nej približovať, lebo myslím, že ešte momentálne nie je úplne na našej strane. Preto tu sedím, nehýbem sa. Nech sa osmeľuje sama. Ale chceme. Na ňu pomaly ona je romantická. Pavel, ďakujem moc. Ahoj, Gacko, smrť čeká za rohem. Ne, dúfam, že ne. Dúfam, že to dáme. No, uvidíme. Mám málo nábojov. Rád by som viac, ale inak to nevidím.
Dobre, energia doplnená. Nenechala si mi z toho zajaca niečo? Si ho normálne celého zožrala? Celého zožrala. Nič, nabijeme tú pascu. Ale vyzerá, že je v pohode, ne? Že sa nebojí. Ešte zdrhá. Zdrháš? Bacha, tam sú pasce! A máš o jednu nohu menej. Konečne budeš normálna. Dobre teda, tak nič. Ja idem to prespať asi, lebo v noci tu budeme hovno vidieť, kým pôjdeme k tej jaskyni. Nejdem to nejako síriť. No, uteká. Uteká ešte. Ešte sa bojí. Dobre teda, idem to uložiť, vychrápať, hento všetko, čo urobíme. Pavel, ďakujem ešte raz. Je vidieť, že mi veríte. A dívaj z toho ohňa, jak to je osvetlené všetko. Nemusím tu používať baterku aspoň. Takže, let's go. Let's go, baby. Dobre, takže urobíme tu reload, priatelia, lebo taktiež, čo chcem urobiť je, že nabijem tú baterku, nech je tam full, nech je tam teda full nabité. Pôjdeme to najskôr prechrápať. Jo, nech je ránko, čo práve je, nie je to vidieť, ale je. Dáme si jedlo, zjedz niečo. Čo chcem pootvárať? Chcem pootvárať hento. Všetky tieto sáčky, lebo to by nám mohlo pomôcť trošku s páskami, presne tak som to myslel. Pootváraj, nádhera, nádhera. Cool. Jo, ide to nádherne, divaj. Čo sáčok, to páska. Perfektné, toto rovno zjedz. Tak neviem, alebo nezjedz. Teraz to zjedz. Mám nejakú vodu. Mám, ale to by som si šetril. Máme varené meso, nič. Doplníme energiu energetickým nápojom, rozhodol som sa. Takže pások máme dosť, nemusím to tu reloadovať. Aj keď baterky by sa... Ne, budeme to reloadovať, rozhodol som sa, OK. Čo som chcel ešte? Máme dosť armoru zase, máme vlastne, hej, kosti. Preto som bol prelaná, ne? Až dve. Čo sú presne tie dva armory, čo mi chýbajú? Potom vleziem do jaskyne, človeče, dostanem facku a pol armoru bude vriti. Teda myslím, polovica armorov. Dobre, okej. Okay. Pozbieraj, pozbieraj. Geniálne, ukladačka. Áno, áno, posledný save. Idem to reloadnúť, hoši. Ja viem, je to cheating, ale potrebujem tie baterky, čo tu budú do tej jaskyne. Mrkni tie šípy. Definitívne, jaké šípy, Johnny? Šípi, šíp, šípi! Šípiš? Alebo nešípiš? Smrť za 3, 2, 1? No nikdy. Nikdy! Ešte, že Virginia nenese styky. Ona nosí iné veci. Šípi. Šípi sa nám teraz respawnú. A tých šípov budem mať dosť, len problém je, že v jaskyni šípy nemôžem používať, lebo hovno vidím v jaskyni. Dobre, pozbieral som, čo sa dalo, pásky, daj a tie baterky, toto bolo dôležité, čo som chcel. Pozbierame ešte, čo tu je. Ja myslím, že sme ready, ne? Jo, full armor, let's go von. Dúfam, že base ešte stojí, aj keď je mi to úplne jedno, či stojí, či nestojí. Ja som to viac menej fakt rúbal iba preto, aby som skýlil silu, nič iné. Ty si... Čo je s tým ohňom? Veď toto by malo vydržať horieť 4 dní. OK, tak kašleme na to, nevadí, naložíme na to neskôr. Toto sa suší, beriem si ešte kosti so sebou nejaké, lebo myslím, že tam máme... Poškodil som pasce teraz? Ne, pasce sú OK. Dobre, ideme do jaskyne, premýšľam, ideme tam pešo, alebo... To je táto jaskyňa hore. No nemyslím, že máme nejaké kempy po ceste, čo by sme mohli čeknúť. Ideme tam rogalom. Nechce sa mi chodiť pešo. Teda nie, že by nechcel, ono je to fajn chodiť tam pešo a lutiť kempy, ak náhodou máš nejaké kempy okolo. Problém je, že... Kým tam dobehnem, bude únava brutálna, jedlo, všetko a chcem tam ísť plne nasýťaný do tej jaskyne, no aj tak tam ďaleko tam nedoletím. Takže asi nejakú tú cestu pôjdeme pešo.
alebo kus tej cesty. Možno keď sa dostanem tu nad rieku. Počkaj, čo mi hovorí? A už teraz nič. V tej jaskyni sa respawnili nejaké tie lana, lebo som to reloadol, ale už idem, kým ma vietor nesie, idem. Pravdepodobne tam nedoletíme. Musíš ťať boha, musí. Toto bol landing, videl to? Dobre, let's go. Sticky, máme, full. Dobre, sme ready na smrť. Ježišmarja, kým sa stane to vyškriabem, daj mapu. Jo, tá jaskyňa bude niekde tu. Aspoň myslím, že to je tá jaskyňa s lopatou. Ak sa nemýlim, jo, je to na tom potoku. Hej, mýval! Pocet! Tak nič. Z neho vlastne nie je ani srst, nič, takže... ten je absolútne na nič. Ale lieky daj, ak by náhodou nejaké... Ak by sme teda náhodou nejaké potrebovali... Nič, budem sa musieť vyškriabať nejako tade, lebo... No. Čučoriedok, veľa. Aj, pozbierame, čo vojde, ale myslím, že už mám full. Srnky! Ježišmarja, som rýchly, jak tie čajky, človeče. Dobre, kde bude tá jaskyňa? Ona bude tu dole. O, nejsem si istý, ale myslím, že bude tu dole. Jo, ne. Tu, okej. Okay. Aha, áno. Už to vidím. Takže daj, nepôjdeme dole pešo, ne? Okej, dobre teda. No, rád by som tu postavil kemp. Staviam to pri každej jaskyni, potom viem, že som tu bol. Že som jaskyňu prelútil, vybavené. Hoď tam jeden stick, nech to máme. Že mrkni na šípy, jaj, tie granátové, aha, okej. Okay. Pozri, ale nie je škoda. Chceš 4 minút na granáty. Teda myslím na granátové šípy. Chceš 4, čo chceš? Kamenný šíp, výbuch. Ne, to chce 2 baterky, Johnny. Ne, nehrozí. Baterky šetrím. Ne. A 4 šípy potrebuješ a dostaneš jeden výbušný šíp. Neviem, mne to príde, že skôr je... Ne. Skôr vyrobiť bombu. To mne príde... Boha! Hrblé netopier, počkaj, henten má gumiprák, čo som v živote nepoužil v tejto hre, ale dobre. Použil práve teraz, máme ešte jedno lano. Problém je molotov koktejl, mám ho málo. Dobre, nič, ukladáme, ideme dnu. Toto je čo? Neviem, nedá sa to rozbiť. Uložiť. Áno, prepísať, ideme dnu. Nemáte ešte niečo, čo by stálo za ľud? Nie, nemáte. Pomednú. Nie je na čo čakať. Let's go. Lopata, už idem. Dacekliky nepotrebuje profesionál. Presne tak, Jakub. No. Čul. Jasné. Posypáme dole. Bude nejaký lútik. Fľaša kyslíková, daj. A to je asi tak všetko. Dobre teda. Kým tam behnem ešte a skočím, rád by som ten klot. Daj. A daj mi polievku srnca. Nech máme bonus na silu. Neviem, kde tam je fight prvý, ale pre istotu, ak by bolo treba. Tak poďme. Som tu. Ste to aj vy? Aj, tak tu fajt nebude, tu sa budeme potápať, ale idem tu obehnúť, lebo náboje, lieky, perfektné, pásky, nádhera, chlást, malinovka, neverím, náboj nemáš, kamo. Neuveriteľné, lakomí sú tí výsadkári, neuveriteľné. Dobre, toto máme. Joel, neviem jak to čítať, ale ďakujem moc, vítaj v bande netopierov. Ešte neplávame, gacek.
Ešte toto chcem prelútiť. Neviem, či tu nejaký lútik ešte je. Reflektor. Na čo tu svieti ten reflektor, keď tu nie je žiaden lút? A tam sme boli, odtiaľ sme prišli. Dobre, tak nič, musíme sa ísť potápať. A myslím, že si pamätám tú prvú sekciu. Čo som... lano, okej. Okay. A to je tak všetko, ne? Čo vidím? Presne tak. Spravíme ešte tu jednu C4, tým teda máme radosť a pásky. C4 máme full, spravím nejaký molotov. Jo, ešte sa mi to upratovať, takže open close. Molotov, všetok, definitívne. Čo budem mať 5 molotovov, no nie je to najhorší. Problém sú tie náboje ma dosť trápia, ale čo narobíš. Dobre, let's go. Ideme. Do diery, slamka do huby a ideme. Tu prvú časť si myslím pamätám, tam stačí byť trpezlivý a tie svine sa utopia, takže nebudeme musieť nejako brutálne fajtiť. Akurát to trvá, ale budem to využívať, hráme na hardcore, využijem každú príležitosť, jak sa ich zbaviť bez toho, aby mi ublížili, pretože chcem prežiť, ne? OK. Je to tu? Áno, dívaj, už tu je. Čau, Karol, ne. Dobre. No tak, poď, skoč do vody, je teplá. Bublinková, narobím ti bublinky, mal som fazulu dnes, poď. A, skoč, neboj sa, poď. Ja by sa, no tuto budeme musieť chvíľku s nimi šaškovať, ale ak urávim, chcem využívať každú a jednu príležitosť. A už sa kúpe. Kde? Utopil sa, alebo nie? Teraz neviem, ja ho musím vidieť, keď sa utopil. Neutopil sa. Dobre, teraz sa topí, okej, to bol prvý. Je ich tu viac, je ich tu myslím okolo 5, takže... Aj kosti. Ale toto definitívne budeme chvíľku využívať, túto tú srandu. Jo. Tak, kde ste, okej. Neopren. Ale neviem, má ten neopren nejaký efekt vraj? By ste mali plávať rýchlejšie, ale čo ja viem. Čau. Dupok skáč čo najviac. A idú dvaja, dobre, je to fajn. A ty si prečo krvavý už? Dostal facku od brata. No, je tu s nimi trošku prplačka, kým ich natiahneš do tej vody, ale... Chcem to využívať, proste. Definitívne. Voda je vlažná a mokrá, presne to. No tak, poď. Poď za svetlom na konci... Fuj, aký si hnusný. Poď za svetlom na konci tunela. Vem kšíž? Ne, na ty kšíž neplatí. Poď! Boha. Tu sa dá postaviť na to, čo by som... Možno, ak by som... Napadá ma jedna vec. Ak by som urobil toto... Ne, Gacek, ono to treba aj zapáliť, vieš? Dobre. Problém, že keď budem stáť na tom kameni, tak oni nebudú skákať do vody. Poď bližšie. Poď. Pozri, ľahký cieľ, pod za svetlom. Kristova noha. Dobre, možno by sme mohli využiť tento, ne? Nechcem s nimi svatiť. Jedna facka od neho, máš prdeli, neviem koľko armorov. Neviem, či som trafil nejakého. Tu to bola hlava, ne? Teraz to bola hlava. Hej. Staneš ešte? Teraz neviem. No a pokiaľ si dobre pamätám, je ich tu 5. Poď, neambi sa.
Nevidím tohoto jedného. Aha, tu je dole, okej, okay, toho máme. Dobre teda. Kam zašiel? Tam sa bugol. Ty vole, to teraz idem úplne naslepo, čo som nemal. Ale zasekol sa tam, dostal. Ej, ej, ej. A skočil. Skočil alebo neskočil? Kúpe sa alebo sa nekúpe? Vidíte ho niekto? Jeden, dva... Ne, dvaja sú tu iba. Ten jeden sa ešte neokúpal. Potkan hnusný. Kde si? Na mňa vyskočí od niekiaľ. Neskočil do tej vody? Zdalo sa mi, že skočil, ne? Jeden, dva... No neviem, už som domotaný z toho teraz. Asi ešte není čas koupaní, musí byť, Samro. Definitívne. Dobre, tak ideme ďalej, ideme ďalej. Budem sa tu ešte vrácať, lebo myslím, že tu na je dokonca aj zipser. Jo, tu je. To není zipser. Ale bude tu aj zipser. Poď môj, poď. Poď. Hovorím ti, poď. Poď, no tak, nehambi sa. Plavky už máš. Ja, to sú svine. To sú svine toto. Nechcem sa s ním byť, nechcem sa s ním byť. Oh, oh. No vidíš, hovorím, že voda je dobrá. Tak, poď sa kúpať. Dobre, toto bol myslím štvrtý, ak je toho tretieho som nevidel umrieť. Skočil, smočil. Vy ste zase vtipný dnes. bude tu zipser ešte definitívne. Ak sa nemýlim. Alebo možno aj nie. Ne, tu ideme ďalej. OK, fajn, tak to bolo všetko. Mýlil som sa. Dobre. Prvá časť za nami. Tam, tam, tam. Jo, som tu. Takže tuto... Ježišmaria, hovno vidím, hej. Na breh, na breh. Jo, tuto by sme ich mohli tiež pár utopiť, myslím, že sa to dá, ale loot, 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 náboje, hra, prosím, náboje. Nie zrovna tieto. Baterky, počkaj, prebijem, keď tam je baterka navyše, definitívne prebijem. Daj. Vole, náboje! Ne. Ne, lako má hra, ty vole. Veď už tam počujem, jak tam niečo vrzga, grga, prdí. Pozbieral som všetko, čo som pozbierať mohol. Myslím, že áno. Dobre, poďme. Dobre, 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 dobre. Let's go, let's go, let's go. Zatiaľ full armor. Nula smrti, tamto budú dnu všetci. A... Jo, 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 jo. Jo, jo. Ježišmaria, ja by som najradšej, viete čo urobil? Vletel dnu, natiahol ich čo najviac a vyťahol ich. Ak sa seknú tu, bude fajn. Ak ne, budem ich ťahať do tej vody. Go. Staminu máme. Kde, ježišmaria, čo ich tu je? OK, OK, hoši, poďte, poďte, poďte. Poď, poďte, taďal, taďal, taďal von. Prejdete. Jo, prejdu, okej, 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 okej. Neviem, či ich vyťahneme teda všetkých. Poď, skoč, skoč za mnou. Neboj sa. Tak, presne. Dobre, jeden.
ešte to chce zopár, alebo respektíve utopiť ich čo najviac, aby sme teda nemiňali náboje a bordel, dívaj, tu sú nasekaní všetci. Hazar! Poďte! Tu je party! Tam-taram-tam, idete či nejdete? A idu. Poď, skok! Jo, pecka, druhý. Neviem, koľko ich tam bolo, 5? 5 alebo 6? Dobre. Radšej opatrne. A tam sú stále naskladaní. Oj, tak tohoto jedného som dal. Dobre, vidíte odtiaľ? O, idu. Perfektné. Dobre, toto je dobrá taktika. To sa mi páči. Skok! Šup! Ejva, jak sa kúpu. Budú mať tak čisté podvozky, kamarád. Jak nikto. Jak žiaden kanibal v tomto lese. Ešte tam ostal jeden. Teba, dosť isté. Ne. Nebijeme sa. Poď do vody. Poď, šup. Skok. Tu sa odrazíš a hop. Let's go. A tento je hamblivý, ten nemá plavky asi. Kde si, povedz mi. Ale čo si pamätám, býval tu Zipser. Alebo je to random po tých jaskyniach, tí nepriateľ. No dívaj, tento sa dokonca vrátil, ne? Dúfam, že sa vrátil, že nepríde niekde od chrbta. Hej. Kufrík, čo som zabudol. C4, veľa C4. Ale, čo ja nemám? Nemám to. Nemám miesto, lebo mám 3 bomby urobené. Nechcem na teba míňať náboje. Fakt nechcem. Poď. Ide za mnou, vidíte to niekto? Nejde, boha, tento je... OK, ide. Uj, skok, poď. Dobre, to bol myslím posledný, nie? Mali by sme to tam mať čisté, ak tam nie je nič schované. Zakousil niekoľko trenírek, ale ešte neumžel. Sumarizuješ môj stream, Samro. Dobre, ostal tu niekto? Vyzerá, že máme čisto. Toto bola skvelá taktika. Baterky. Náboje, hoši, náhodou. Chlast, to je fajn. Aj tu ešte jeden, jak je to možné? Čo som vás zle porátal? A ty si už načatý. Dobre, tento má za sebou. Ten sa už ani nebránil, ten bol zmetený. Tam toto smrdí, ale najskôr to tu chcem prejsť celé dôkladne. Nejaký lútik ešte. Odtiaľ sme prišli, takže toto je jediný lút, ktorý tu bol. Všetko od vás, chlapci, okrem batériek a týchto vecí ste nemali nič. Asi nie, budeme musieť ísť ďalej. Kosti máte. Čo mi hovorí? Máme nejaké lana? Poďme, narobíme nejaký armor do zásoby. Pozbierame, koľko kostí len pôjde. Čo, zjete? Marko, Polo. Jiří, ahoj, ešte si nehral tú hru. Tak sleduj. Dobre, aj kosti. Dobre, idem dál. Kosti. Tuto bude definitívne nejaké svinstvo. Ticho. Cítim to v kostiach, že to bude nejaké svinstvo. Ježiš, tieto otvorené haly, ak ja to nemám rád. Crouch, nech ma nepočujú. Najskôr ich nájdem, kde sú. Dobre, no, Zipser je tam, okej. Okay. Ešte niekto? Ježiš, barečo! Okej, okay, to je tá klapavá dvoj... Nie. No už to ide po mne. Ježišmaria, sekni sa tu, prosím, neprejdi cez toto.
Dobre, tak to bude... prejdeš? Ty vole, na prejde! Ne, tu, toto neprejdeš, toto zúžené uho. Povedz mi, že neprejdeš, Neprejde! Tak tam klepkaj nohami hore, dívaj. Pošlem ti niečo. Ne. Nejíp sa. Dívaj, rovno na prdel. Bum! Jak to, že to žije? Okej, šetrím C4 trošku. Myslím, že to ugrillujem. Podľa mňa, ja si myslím, že jedna bomba tomu bude stačiť, ne? A je to hardcore, no to je pravda. Tak nič. Jej! Ty vole! Jeden armor fuč. Tak, teraz som sa dostral úplne. Furt to žije. Skoč do vody, uhasíš sa. No a je to v prdeli, ale vieš, čo je v prdeli? Že z toho nemám armor. Jak trepe nožičkami, ručičkami. Toľko rúk má a nevie plávať. Veríš tomu? Dobre. Tak to bolo zbytočné, absolútne. Tak ja som dúfal, že neprejde cez tú dieru. Ale prešiel potkan. Dobre. Bežalo niečo za tebou, alebo si prišiel sám? Neviem, uvidíme. Testing. Baby, chcem tú lupatu, pome. A taktiež chcem to ale prežiť. Bol tu zipser, to vieme definitívne, ale kde je teraz, nevieme. Nemám rád, keď ho nevidím, tam je. Tam je vzadu? Ne. A tu je, okej, vidím ho. Dobre, ne. Jaj, koľko ich tu je? Ne? Čau. Nebudem do toho strieľať, toto nemá význam, veď to vydrží jak prasa. Dobre, ide to, utopíme to. Keď to prejde cez tú skulinu, túto. Keď to neprejde, budem to musieť upáliť, alebo ja neviem, čo s tým urobím. Poď, keď prejdeš, bude to dobré, keď neprejdeš. Prešiel? Joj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 
týchto býva armor, dobrý armor, ale čo? Zase bez fightu, prečo nie, ne? No tak neambi sa, poď. A, skok. Let's go. Ne, nebudeme sa hrať na schovávačku teraz, že ne? Zaklepkaj nohami a poď. Šup, do vody. No tak. Au. Dobre, zobral mi armor, myslím. Alebo ne? Ale utopil sa, okej. Okay. Tak nič, plávaj zatiaľ. Hú, ty vole, koľko ich tam je tých nohatých? To ako nemôžem takto tu len s nohatými sa hrať. Bežať cez pol jaskyne. Dostal som hudlana, no teraz, ty vado. Fuj, jaký smrad. Dobre, už rád bych dal toho zipsera, ideálne. Ja mám náboje? Odkiaľ? Neverím. Máme nejaké navyše? Ne, to som nabil všetko, čo som mal. OK, fajn. Dobre, zipser, si na rade. Ak tu nevylezie zase ešte niečo nohaté. Dobre, poď. Nepluj po tej zemi. Sekeru! Boha, dvaja sú tu! Ej. Au! Ne. Aj, toto nebolo dobre. Ne, nechaj. Toho potrebujem doraziť. Toho načatého, ale nemám staminu. Jo, staminu!
Tak toto vôbec nebolo dobre. Ne, toto nemá zmysel. Bez staminy to nemá zmysel. Gacek. Gacek, vybehni odtiaľ to von. Potrebujeme to robiť nejako... nejako inak, lebo prídem o celý armor a neviem, čo ma tam ešte čaká. Je tu, je za mnou, je za mnou! OK. Nemám staminu. Dobre, ale tu sám. Není. OK, tento je dole. Uí! Uvni! Ne, armor, môj armor! Teraz je dole, ale mám dva armory. Ale o 4 som prišiel. Ajajaj. Oni sa navzájom vypnú. No ja viem, že oni si ubližujú aj navzájom, pokiaľ stoja blízko seba, Johnny, ale zase nebudem tu 2 dní. Dojdu mi baterky, čo mi hovorí. Nabijeme baterku, na zemi je ešte jedna. Daj. Kde padol ten jeden? Tu. Daj armor. Pavel, máš pocit, že tu je niekto iný? A nie Gacek. Čo som chcel urobiť je... armor nahodiť na seba, áno, áno. Dobre, dvakrát hento, jo. Skoro full, jeden nám chýba. Dobre, bol tam loot nejaký v strede, ak by tam boli náboje, bolo by to ideálne, lebo teraz som minul 4-5 nábojov. Ešte tu niečo šuští, čo sa mi nepáči. Jak vravím, ja tak nemám rád tie otvorené priestranstvá. Radšej budem bojovať v tých tuneloch, lebo viem, kadeľ mám utekať, väčšinou sa tam zaseknú. Ale tieto otvorené priestranstvá sú des. Dobre, máme notebook, nejaký nový point. Bunker údržby A. Ty máš nejaký mod, doplnek baterce, díky. Nič, hoši, ako jeden náboj normál... Ja sa na to vyseriem, ty vole. Nejaký note, alebo niečo? Ne. No a taktiež blbo sa hľadá loot po týchto tu obrovských jaskyniach, alebo po tých halách. Baterky. Tento má náboje. Granát. Jo, urobíme C4. Jo, 9 mm. Nabíjaj, nabíjaj, kým tu nikto nie je. Je to zostrihanek sa, bro. Koľkokrát bol povedané armor? Málo, Noel, málo, lebo armor je dôležitý. Dobre, poďme narobiť nejaké bomby. La bomba. La bomba, vojde mi do inventára jedna. Cool, a neviem, či som teraz jednu vyplúval. Navyše, jo, tu je tá jedna, beriem ju. Jo, som sa zlákol vlastného tieňa. Dobre, tie baterka to nasr... Ty máš náboje, fajn. Poďme to tu obzrieť, pretože tieto veľké haly sa debilne prehľadávajú. Ešte mám nejaké náboje na... Budeme mať niekedy plný zásobník, v tej pištoli máme plný zásobník. A plus 4 náboje navyše, OK, tak to už je o niečo lepšie. Tam asi budeme pokračovať, ale najskôr to tu polútim všetko. Ďalšie. Ó, náboje, skvelé. Svetlice, full. Ďalšie náboje. Nádhera, ešte to tu obehnem, táto hala vyzerá, že je dobrá. Granáty, máme full granáty, aj to by som mohol využívať, len tie granáty sú na hovno, lebo... Potrebuješ to hodiť tam, kde bude nepriateľ, alebo kde je a musí tam chvíľku stať, kým to buchne. Takže, není to boh vie čo, no. Dobre, myslím, že som to tu prešiel všetko, čo myslíte vy? Určite nie, ale... Kosti ešte nejaké, vojdu sa. Čo mi hovorí, že by sme možno mohli spraviť ešte jeden armor. Neviem, či som to tu prezrel všetko. Že hraj niekto iný, ja len sedím vedľa a komentujem, ne. A mením si trenky, ne? Ne, hardcore, jedem. Jedem. Kosti. Full. Dobre, čo mi hovorí, kým pôjdeme ďalej, armor.
Poď ho zbúchať. Ne, žiaden armor, nemám lana, okej. Okay. Sekírky do ruky, ideme. A ideme sa potápať. Vyzerá to tak. Ne, nejdeme. Ježišmarja, už teraz mám obavy z toho, čo tam bude. Problém je, že teraz už sa nemám kam moc kde vrátiť. Takže ideme pijanko, zistíme, čo je pred nami a podľa toho sa rozhodneme. Peniaze. Je tu obchod s nábojmi. A tak nejdeme sa potápať, ok, fajn. Peniaze na zemi. Jaj, koľko veľa peniazí. Kurgacek, nezdržuj sa s peniazmi. Mimochodom, netuším, na čo sú peniaze v tejto hre. Viem, že prikladalo sa do ohňa nimi v jedničke, ale čo som si všimol, tak tuto podkuruješ väčšinou listami zo stromov. Lukáš, ahoj, čo, čau. Dobre, už ich počujem. Ježišmarja, no... tu sa tiež môžeme kúpať, hoši, tak pome. Traja, vidím troch, vidím tam zipsera. Jo, je tam... Poďte, ne, žiadne facky, kúpať sa! Všetci sa kúpať, poďme. Traja, títo... Jeden zipser, už sa fackujú. Jeden je dole. Zipser, daj mu, pogebení. Už je načatý, dorazol. Dobre, druhý. Zipser, poď. Aj keď zipsera by som rád dal, lebo armor, chápeš? No tak. Neočumujte sa tam. Do vody, kamoši už sa tu čakajú. No, aj po zipserovi, mám po armore, ale nevadí. Aspoň bez roboty. Tak poď ešte ty a je. A je to vyriešené. Táto jaskyňa je vlastne celkom easy, človeče, lebo polovicu tých nepriateľov utopíš. Jojojo! Kúpeš sa? Nekúpeš sa. Ty vole, nemám na teba náladu, ako... Celý deň sa s tebou naťahovať. Poď! Poď do tej vody! Šup! Šup! Skoč! Jedna facka... Dobre, hotové. Jedna facka, tri armory dole. Nechcem riskovať tie facky, lebo... Dobre, otázka znie. Boli tu sami? Gaco na to ide chytře, poučil sa s Muťakom, no však správne. Dobre, myslím, že budeme pokračovať tam, ty vole, počujem tu niečo dupotať. Ale neviem, čo to je, ľud nevidím žiaden. Okej, okay. Sme pri lopate? Neverím, že si nebola. Ale ešte to nie je všetko, mám taký pocit. Ale definitívne, okej, zipser párky malé. Fajn, daj mi ražeň a ideme napichovať. Tak, potkany malé. Tak, ja vám dám ražničí z vás narobím. Aj tam ešte beha. Hej ti! Au. Problém je, že to stojí do staminy, aby som si mal dobiť ja vôbec nevyužívam polievku, človeče, čo som si navaril. Ok, pre istotu, neviem, čo tu ešte na nás vylezie. Chlipni si, čo nám dá aj staminu nejakú. Potrebuje zvednúť? Ne, žiadne potrebuje zvednúť. Oj! Čo? Dobre, tu je lopata, okej, spokojnosť, mám lopatu, Ježišmaria, netopiere, blbe, to nebolo na vás, to bolo na moju rodinu, brokovnica, čo iba, tak iba jedna vec, v kufri, výborne, náboj, Gacek má rád, geniálne, máme lopatu. Otvárajú sa nám úplne nové možnosti, čo znamená, že toto, tu máme hotovo, ne? Môžeme ísť späť.
Ešte to tu prejdem, či náhodou nejaký lútik zašitý, ale myslím, že nie. Radšej chceš užiť polievku na kúpanie? Polievku mám nejakú? Nemám. Ne, mám. Ešte to tu čeknem, mám takým som tu, či náhodou nejaký note alebo niečo. Alebo nejaká poznámka, čo ma bude mrzieť nakoniec? Ne. Dobre teda, takže, dáme si jedlo, nech mám stamku, nech môžem behať. Aj tu polievku, aha. Na kúpanie, no teraz už iba na kúpanie. No myslím, že tu... Počkaj, z tejto jaskyne by mala byť nejaká skratka, ne? Už som tu, narobíme oné. Narobíme. Podpalovač alkoholový, ty vole, tak toto sme zvládli absolútne luxusne, túto jaskyňu. Som myslel, že to bude horšie, no ale tak ako 15 z nich sme utopili, čo je pohoda. Dobre, tam to nepokračuje, takže tady späť. Počkaj, teraz musím prejsť celú jaskyňu späť, no vyzerá to tak. Pôjde, mám hotovo. Dobre, tak asi tá ďal. Viem, že tu bola nejaká skratka pri tej lopate, ale nepamätám si aká. Ume, uvidíme. Povedal Gacek a to... Malo by to tu byť vykýlené. Úplne. Tak uvidíme. Ježišmaria, táto tu obrovská hala. Nenaspavnoval sa vám nejaký loot? Alebo musíme vyjsť celú jaskyňu von? Jako sme prišli? Čo je tá ďal, myslím? Tento kút som čekol, tu nebol žiaden loot. Tak nič, ideme. Čo iné? Čo iné? Vylezieme celú jaskyňu až von. Čo je, ty vole, strašne ďaleko, ej. Toto nie je žiadna skratka, alebo mi niečo ušlo. Nepamätám si to už, no nevadí. Jaj! Skratka sa nám otvorila, už si pamätám. Dobre, vieš čo, ale ty dostaneš granát. Chcem šetriť C4, granátov mám dosť a na stabilný cieľ je to v pohode, teda dúfam. Jaj! To stačil granát, okej, okay, paráda. Výborne, tie kufre tu boli, alebo to vypadli teraz, jak to... Ne, tie tu boli, ne, lebo som to už polútil. To, tie už sú polútené. Takže toto je tá skratka, okej, okay, let's go. No jasné, netopiera, ale teraz som vás videl. Ruky, nohy nezbieraj, Gacek. To bolí. Dadan. Lukáš, pozerám darované členstvo pre Kuklio. Ďakujem moc, brácho. Ešte nevyšiel alert, ale pevne verím, že... Jo, jak lietajú. A myslím, že som dal 3-1 ranou. Neverím. Počkej. Ja napichnem, ty. Svinia malá. Máš to za sebou? Jo, má to za sebou. Jednou ranou troch. Ešte tu je, vidím ťa, ty sliska malá svinia. Je tam, dobre, máme. Klid. Daj mi náboje, nemáš, vyser si. Dobre, prečo sú tu nepriateľa? Toto by mala byť skratka, že už končíme, ne? Alebo tu ešte niečo cestou je. Neviem, uvidíme. Bež, Gacek, ukáže sa. Hej, tak vás tu je, ty vole, čo to tu je? Kinder party. Je tam ešte. Docela mi to ide s tým oštepom, povedal Gacek a dostal facku od parku. Mám ťa. Žerie dosť veľa staminy ten oštep, no problém je, že ani nemám staminu, to je ten problém. Mal by som sa nažrať, napiť, polievku dať. Čo vlastne neviem, na čo ju suším, daj si, keď tu máme fight. A nevieme ešte, čo nás čaká. A plus, možno si daj jednu minču, ne? Keby, že tak.
Dobre. Ja myslím, že máme. Let's go down. Okej. Takže nie je cesty späť. Dobre. Budem pevne veriť, že odtiaľto vyjdeme, tak musíme odtiaľto vyjsť, kam by to viedlo, asi nie. Ježišmarja, to je hnus tu na zemi. Divoká párty po tých jaskyni. Á, sme on, okej, okay, paráda. Let's go, lopata. Lopata je doma. Výborne, jaký je time? To by ma zaujímalo. Či ideme domov chrápať? Jo, ideme domov chrápať, ty vado. Koľko hodín? Pol dvanástej. Spať tu nechcem. Jak ďaleko to je na bejsku? Blízko. A odtiaľ to by som tam mohol doletieť. Okej, okay, okej. Okay. Vylezieme na tú skalu. Doletíme domov. Ľudia... Debil Karol! Vylezieme na tú skalu. Doletíme. Sorry za tmu, ľudia. Bude chvíľku tma, ale... O chvíľočku sa to zlepší, dúfam. Hneď ak sa doma vyspíme. Uložíme, vyspíme a je jeseň, mám taký pocit. Pozerám, že sa svarbili stromy. Keď ja to mám nabindované, gace, neviem čo tu šaškuješ. Let's go! Naber rýchlosť. Ujaj! OK, máme to. Mapa... home sweet home. Jedem. Je to kanibalský kemp, ale s nimi sa teraz rád nejdem. Doletíme domov, pôjdeme to vychrápať, uložíme to v prvom rade, lebo máme lopatu a potom... buď teda pre brokovnicu, čo neviem, či ihneď by som rád, alebo... pôjdeme do toho nového bunkru, uvidíme, čo máme skôr po ceste. Dobre, kde je moja base? Niekde tu. Sorry za tmu, priatelia, přátelové, bejska je tu. Na strechu, na strechu, zapichni to na strechu. Yes, baby, nádhera. Ježmar, padlo mi dole rogalo, normálny si. Baterky nejaké máme, takže prisvietím trošku. Ich máme jasno, nechcem si šlapnúť do pasci. Dobre teda, spinkať. Dohorel mi oheň, čo je nemilé, ale v pohode, prežijeme. Go, maráda. No, prečo by som rád do toho bunkru, pretože ten bunker, ktorý sme momentálne teraz našli alebo otvorili, tak myslím, že v tom bunkri je kúša a tu definitívne chcem, lebo tá sa dá využívať aj s baterkou v tých jaskyniach. Nič sa nám nerozpálilo, však jasné, čo by sa... Spí! No, čo ste došli neskôr, priatelia, sorry, musel som sa napiť, čo ste došli neskôr, na začiatku som to vysvetľoval, malo byť dnes video farming, ale nestihol som dostriať, takže bude, dúfam, že zajtra, že to zajtra stihnem, takže som to musel popriadzovať dnes stream z lesa, zajtra by malo byť video farming a v nedeľu samozrejme maj sa mrkári, jak vždy. Toč info k chatu, čo som tam zbežne teraz čítal, že hento maj sa mrkára farming, čo, kedy, kde, ako bude. Dobre, toto máme. Myslím, že môžem si dať polievku. Navaríme si ešte asi jednu várku a vyrazíme na cesty. Mám taký pocit. Jo, dopil som to ani neviem. Dopil som to celé, lebo... Jo, dopil som to. OK, ulož nám to. Ano. Koľko máme vlastne? Koľko máme? Ne, to teraz asi neuvidím. Počkaj, uvidím to tu. Deň 6. OK, máme deň 6. Nádhera. Let's go von. Let's go von. Nejaká tma tam je, ne? Čo sme nespali? Spali sme. OK. Volej na nejakú blbie osvetlená jaskyňa. Dobre, máme. Idem uvariť tú polievku, teda kým tu máme nejaké to meso. Aj keď napadá ma. Inventári mám nejaké zhnilé kúsky, takže pustiť, nesiesť, ďacek. Vyhodím aj tie nohy. Fuj. Ruky. Fuj. Tak, nech to je tu pekne vo vode. Ani ne... tam som to niekde pohádzal. Malo by to zmiznúť, teda dúfam, že to zmizne. Naberieme si vodu. Uvaríme polievku a... padáme. Mrkneme na mapu kam vlastne. Lebo neviem, čo je po ceste skôr.
Oh, alebo jak to využiť tým rogalom teda, aby to normálne fungovalo. Ježiš, ja nemám oheň. Jak to, že mi to zaslo, hej? Čo to je? Za kúzla, za čary. Neuveriteľné. Mám strechu, ne? Ježiš, nemám meso, okej, počkaj. Dívaj, vysuš. Kto mi zožral rybu? Karol! Som chcel navariť tú... On mi zožral rybu, pozri. Hádzal som tu dve ryby, že? Ste mi svedkovia. Na začiatku streamu. Neuveriteľné. Čo som chcel... Okej, tak ešte raz. Tak. Dvakrát meso. Jo, máme. Varsa. Videl som tu jazveca. Kam šiel? Iž pasce mám podvíhané, takže mali sme návštevu. Okej. Chápem. Potrebujeme viac pasci, ale problém je, že lana a momentálne lana chcem používať hlavne na armor. Takže tak. Dobre, let's go. Svinia Karol, ty vole, normálne mi zožrala sprosto rybu. Ale mi to zožrali tie blatené rite, čo tu behajú. Henten. Netrčí ti ešte chvost ryby? Od niekiaľ? Čo si ju zožral? No nič, naložíme asi na oheň. Nech to tu aspoň chvíľku vydrží horieť. Chcel som čeknúť tú mapu teda. Dobre, definitívne odomkli sme si bunker, ktorý je, áno, tamto blíká. Bunker. A dole je brokovnica. Úprimne, radšej by som šiel do bunkru a tam by sa dalo potom niekde vyškriabať na skalu a zletieť dole na brokovnicu, keďže máme lopatu, ale najskôr by som asi šiel do bunkru. Jojo, taký je plán. Skúsime tam doletieť. Máme rogalo, tak prečo nie, ne? Let's go. No, dobre, dovaríme. Všetko je ready. Jo, máme. Ja myslím, že máme, ne? Idem to ešte uložiť, šikovne. Kým sme tu, tu mám ukladací tento na vonku, aby som nemusel letieť dnu, keď treba uložiť. Jastrap ti berie zo sušiaka, robí si prdel. Jastrap tu je. Keď si tu zapískaj. To vážne. Ti tu normálne kradnú. Ale veď to je skoro v dome. Budem tam musieť dať nejakú stenu. Neviem prečo, keď to mám nabindované. Let's go. Počkaj, mám to nabité, ne? Okej. Cool. Dobre, takže naber rýchlosť. Naberaj výšku. A mapa. Smer bunker. Tam by sme doletieť mohli. Ešte trošku naber rýchlosť a ešte trošku naber výšku a uvidíme. Možno to tam budeme musieť chvíľku došlapať, ale skúsim doletieť čo najďalej, ak sa dá. Problém je, že už sme dosť medzi stromami. Ale skúsim to tu nejako prekľučkovať. Tak možno budeme musieť asi dobehnúť zbytok pešo. To nevadí. Ej, bacha, kľučkuj! Ej vole, ja som tak dobrý, že to ani možné není. Tu naberieme trošku rýchlosť. Naber výšku. Ej vado. No je to nádhera? Povedz mi, že to nie je nádhera. Jako úprimne, stále som, alebo... Tak nejako som dúfal, že urobia to, aby sme si mohli ten klzák alebo to rogalo brávať do inventáru. Čo je absolútna nádhera teraz. Ale myslím, že to je dosť OP. Lebo s týmto preletíš mapu fakt ako brutálne rýchlo. Ale zas povedzme si, že oproti Forestu je... Oproti Forestu jedničke je táto tu mapa oveľa väčšia, takže áno. Dobre, sme tu sami, môžem kopať. Nikto ma neznásilní zo zadu, nejaký medveď alebo niečo. Daj lopatu, ideme na to. Tarán. Kopej, hluboko kopej. Ak sa nemýlim... Alebo sa mýlim. Tu na ešte nie je kuša asi, nie? Ešte, ne, tá bude asi v ďalšom bunkri. No nič, uvidíme. Vykopeme to a bude. Všetko preč. Samuel, ahoj. Tarán.
Ježmaria, tak ako koľko tu mám kopať? 2 dní? Haló. Neviem, kde presne ten otvor je. Ten obchodený otvor. Alebo otvorený obchod. A, ne, máme to. Jo, jo, je to? Jo, je to. Aj sekírku, ak by bolo treba niekoho majznúť i hneď, po hlave. Let's go. Neviem, toto je... Nie, to je údržbový, to nie je ešte ten jedlo, okej. Okay. Uh-huh. Tak tu ešte kúša nebude. Nevadí, nevadí. Nevadí, otváraj, ne. Čo? Jurún, multinazdár. Píšeš si do kalendára, že si chytil stream? Geniálne. Náboje? Jo. Deviatkové. Ja to čeknem, či to máme nabité. Jen to daj preč. Mapu daj preč, hovorím. Dobre, máme to nabité. Preč to tu baterka, jak sme na tom s jasom, full. Keď to bude presvietené, hoši, píšte mi, ale zatiaľ sa mi to zdalo OK. Nič som neprehliadol, dúfam, že ne. Aj. Netrafil. Ty vole, to šlo rovno do toho. Yes. Dievaj, armor v prdeli, ne. Nezobralo to armor, chvala bohu. Baterka. Jaj, to je sekera, požiarná. OK, daj. Toho máme full, lebo to sa nám všetko spavnuje v tom našom bunkri. A nejaké drôtiky, to... Som pozbieral žiarovky na žiarovky, nasrať. Dobre, tu máme ešte, teraz to môžeš odložiť. Ježiš, tá hudba. Nejde to vypnúť, bohužiaľ. Dobre, čo máme tu? Nejaké noty. Jo, presne, ďakujem. Dobre, máme nejaké módy na pištol, a neviem na čo, rezance, baterka na pištol. Máme, jo. Teraz, potravinový bunker, teraz máme kušu, geniálne. Karta. Nádhera. Počiaren na to nasrať, to nechcem. Ešte niečo? Chipsy, alebo čo to bolo, cerálie. Nieco, nieco, meso, daj, definitívne. Náhodou, niečo na poličke, frnci. Ne, myslím, že odtiaľ to je to všetko. Dobre, máme. Bunker som otvoril, geniálne. Tuto môžem uložiť. Čo, absolútne vôbec nie je zlý nápad. Tento sa nedá rozbiť. To by bol skákajúci vysávač. Toto skúsim doma spraviť so svojím, ne? Dobre, ukladáme, už keď sme tu. Definitívne, keď je príležitosť, prečo nie? Lieky daj. Kniha. O čom? Korporátna línia. Neverím. Fakt? Dobre, nevadí. Teraz není čas čítať. Není čas čítať. Dívaj, čo robí čítanie s ľuďmi. Pozri na to uvovanie. Čítal a jak dopadol. Dobre, oblek pre Karola. Yes. Spravíme si z Karola pingla. Aspoň ho uvidím v tom lese, človeče, lebo chodí tam jak duch, človeče. Ledva jeho vidieť. Samuel, ďakujem moc. Pre zmenu som zavítal do lesa, presne tak. OK, myslím, že tento bunker je done, priatelia. Done. Ideme von. Ideme von. A čekneme, čo sme teda... paska, daj sem. Ja som určite niečo prehliadol, ale nevadí. Nevadí. Ty niečo schovávaš ešte? Tu v tomto... okej. Okay. Ešte, že som si zápol baterku. Dobre. Ešte niečo tu na polici frnci. Nič. Schovaj to, lezieme hore. Tadán! Ja to tu len čeknem, lebo mi YouTube vyhodil nejakú divnú hlášku, ale jo, stream beží, okej, máme to, všetko beží, tak jak bežať, hádam, má. Okej, som tu. Dobre, vylezím na tú skálu a letíme, kam teda? Radek, darované členstva 5 krát kanály, ďakujem ti za všetkých obdarovaných a hlavne ďakujem za seba. Počujem, že tu niečo vrzgať, ale mal by som prebehnúť tie vozíky, nie? Či tu nie je nejaký lútik? Baterka. Nie, to bola tiskárna.
Batérie máme full, myslím, že to je všetko. Ten bagger si nepamätám, či niečo má pri sebe. Ale pre istotu to čeknem. Radek, ešte raz ďakujem. Dobre, toto nic, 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 nic. Cool. Nič, vyleziem na tú skalu a ideme one. Letíme, kam teda? Som povedal, že sa pozriem do mapy a nepozrel som sa. Výborne, takže máme bunker pred sebou rovno cestou na túto. Na brokovnicu. Takže ideme tam. Geniálne. Geniálne, geniálne. Naprosto geniálne. Takže daj mi lietadlo. A... rýchlosť. Píška. No, tuto ide z kopca, to by malo byť OK. Daj mapu, nech tam trafíme. Paráda. A, susedia. Mohli byť nejaké lana. Tadán. Ale je, Radek, je. Je za čo. Ďakujem, ďakujem ešte raz. Dobre, takže tu niekde by mal byť ten bunker a potom to strihneme k tej brokovnici. Ako brokovnicu budem šetriť, lebo tých nábojov je malinko a potrebujeme šetriť. Takže brokovnicu budem šetriť, nepotrebujeme ju nutne, ale už keď ideme tým smerom, tak prečo nie? Dobre, tuto niekde, jo, vyzerá, že sme tu. Ty vole, to pohybovanie sa rogalo absolútne geniálne v tejto hre. Šup, jaskyňa. OK, chápem. Baterky, máme všetky, schovávaš niečo, nie, ty spinkáš. Dobre teda, let's go dnu, ne? Máme denné svetlo, poďme dnu. Dobre, svetlo. Budiš. Aha, aha. Jojojo, to si pamätám. La bunker. By mal byť na konci, nie? Teda... Joj! Jo, je to bunker, okej. Už som sa zľakol, že to je nejaká divná jaskyňa, ale nie. Podľa navigačky, bunker, tak máme. Musí byť. Dobre, zlestám. Nádhera, hafni to, šetríme. Nejaké mesíčko a šípy. Okej, jedlo, hlavne jedlo. Dobijeme stámku a myslím, áno, máme kartu k týmto dverám z toho prvého bunkru, takže... Kukuši by sme sa mali dostať, čo je absolútna nádhera. Už tam niečo hlásia. Už idem, neboj nič. No. Šipo máme full. Aj toho mesa, čo by som mal pojesť, nie? Dobiť trošku one len. Tie kocky steaku, dívaj, čo to dáva, že nič. Tak zase na druhej strane rýchlo to žere celkom. Dobre, potrebujeme si dať trošku minerálky, lebo nemáme sa to. Únava nám ide trošku dole, sme sa to, nenaspali sme toho veľa, lebo sme domov prišli o polnoci, alebo o ktorej. Takže únava nebude aká, zožer ústrice. Chlipneme trošku polievky. Tak. No a let's go, teda. Let's go, myslím, že odtiaľ máme všetko. Chlast nejaký, ne, nehrozí. Ešte to tu preletím, ale myslím, že odtiaľ to máme všetko, ne? Ak som niečo vynechal, píšte, myslím, že tadiaľ pôjdeme späť, alebo vyjdeme niekde inde, to už si nepamätám. Nenechávajte mrazničku otvorenú, alebo chladničku, no bohužiaľ, už je to jedno. Otváraj, Mara, ideme dnu. Rádek, musím podporiť najobľúbenejšieho streamera, ďakujem moc, kámo, fakt. Dobre, ne, sekeru daj. Kuša. Už tam vidím tie malé sevine. Hej, tak poďte. Parchanti malí, koľko vás tu je? Hej, títo sú nejaké pohybliví divne. Máme? Alebo nemáme? Ešte niektorý z vás dýchá? Jo, kúša!
Počujem tu niečo ešte šušťať, ale máme kušu. Bng! Nabrnkol si ju. Normálne tu počujem ešte niekoho šušťať. Ha? No neviem. Dobre, máme nejaké šipy, ale šipov máme full, dokuši je to nabité. Čo si ešte schovával? Nejaké jedlo, čo mám full, lebo nemáme otvárač na konzervy, ten je hore v zimnom biome, takže budeme musieť ísť pre neho, ak chcem zožrať všetky tie psie konzervy, čo sme ponachádzali. Ešte nejaký lúčik? Ne. Hore, go dál. Go dál. Zabudnutý pán. Sa mi to tu nejako nepozdáva. A furt tu počujem niečo, hej. Alebo tu počujem vlastné kroky. Haló? Je tu niekto? Ty vole, prečo sú tu tie creepy zvuky, keď to raz vyčistíš? Prečo? Keď tu nikto nie je, mal by tu byť kľud, nie? Joj! Okej, okej, beriem späť, beriem späť. Čo tam robíš? Uj, ne. To nohy. Tak poď. Ideme, zatancujeme si. Tancuj! Tancuj! Dobre, mám ťa. Vráť mi šíp. Aha, počkaj, musím si nabiť, jo, chápem. Počkaj, počkaj, bindovačka teraz. Serieme na luk, na dvojke. Chcem mať teda nabindovanú kušu, okej. Okay. Chápem. Furt tu niekoho počujem a dosraný som z toho. Daj, full šípy. Jo, a ty máš presne ten armor, ktorý mi chýba. Kvark, ja tam očujem Zetor. Počuješ blbie. Ja síce no brnčí tu tá ona, ne, ale čapoce tu niekto. Stále. To nie je centrála, ne, tento. Počuješ, jak to tu, neviem. Možno mám to v hlave už, nejako divné. Dobre, bol si tu sám? Hej. Vyzerá, že bol. O, nabijeme baterku, už keď sme tu, máme tam jednu rezervnú. Nabité, daj mi tu jednu. Paráda. Toho máme full, aj toho máme full. Ježiš, už, okej. Okay. No! Přátelové. Toto tu vedie k Paftonovcom. Ako ideme tam, ale budeme sa tu musieť vrátiť, pretože k Paftonovcom ja teraz nejdem. Bez brokovnice určite nie. Potrebujem najskôr ísť pre brokovnicu, až tak môžem ísť k Paftonovcom. Radek, ďakujem moc. Najväčší bobr, či sa, či, ako najväčší bobr sa chci zeptať, či budú ešte niekdy bobri, ale bobři od Hošižeky. Budú, vieš čo, áno, hej, určite spravím ešte, pretože je tam ten nový update, pokakaná voda a urobíme definitívne z toho sériu, lebo bobry boli sranda, ale budem musieť nájsť takú mapu, aby to nebolo pridlhé a to, lebo testoval som jednu väčšiu mapu a to bol nekonečný príbeh, takže aj som chcel počkať, aby tam vybehli teda nejaké tie updaty, a aby to bolo tak nejako už zladené a ustálené. Ale definitívne k bobrom sa ešte vrátime. OK, takže už si spomínam, áno, tuto sa ide k Paftonovcom, teda nie tuto, cez tie dvere. Tu budeme mať pravdepodobne kartu k tým dverám, ak sa nemýlim. Áno, Paftonovci. Tu je záznam z toho, jak sa menili. Ale tam ja proste nejdem, Manda. Bez brokovnice tam nejdem. Ty sa hasni tú baterku. Čo myslíš, že kradnem tie batérie do toho? Takže to nehrozí. Jo, tu je karta. Áno. Virginiana karta. Karta! Virginia, mám tvoju kartu platobnú. Dobre, nečítame hlúposti. Dobre, máme nový point. Čo to je? Obytný bunkr.
What? OK, na navigačke to uvidím asi až to. A to je nejaká mapa, hej. Jaj, lode, áno. Prišli nejaké lode a to sú lokácie. Áno, viem. OK, to sú jachty, čo sa dajú lútiť. A sú teda... Aha, OK. Dobre, niekde tam. Myslím, že tie poznámky nám ostávajú, nie? Náboje, brokovnica, paráda, ktorú ešte nemáme. Brokovnicová lišta. Dobre, myslím, že tuto to máme. A hotové? Poďal to? Jo. Dobre, takže tuto sa ide k Paftonovcom, ale tam ja nejdem. Tam ja proste nejdem. Proste ne. Tu Paftonovc. Nejdem tam. Bez brokovnice tam nejdem. To nemá zmysel. Na hardcore detonie. Armor máme. Máme nejaké bomby. Máme nejaký alkohol. Dalo by sa to, ale potrebujeme najskôr brokádu, kým pôjdeme dnu. Lebo ne. S týmito hajzlami na hardcore nejdem. Takže ideme von. Ideme pre brokovnicu. Definitívne. Moč v topánke, keď kráčaš, to tam hučalo, Johnny. Hej, nic. Sucho všade. Samuel, tú scénu pamätáš? Čo? Odkiaľ. Tadám. Počujem tu iskriť káble a plávať v tej vode, ináč to je, no, divé. Je to úplne bezpečné. Bezpečné jak víno. Dobre, let's go von. A smer brokovnice. Nie sme ďaleko od brokovnice a technicky budeme musieť vymyslieť nejaký plán. Dúfam, že sa tu nikto... kušu mám nabitú, sú tu nejaké šípy, ak by som potreboval. Hej, halo. Milím si knofličky. Mám to nabité. Dáš nejaký šíp? Ne, máme full. Dobre. Šípky do kuše full. Dívej, čo ich tu je, ty vado. Hej, prísto túto kontrolu, lebo prísahám, že som tu počul niekoho chodiť. Keď sme to... Dobre, a toto je potravinový bunker. Odtiaľ to mám, myslím, jedlo všetko. Dobre, paráda, hotovo, done, vybavené. Som sa zlakol, že je noc. A ne, to je jaskyňa. Káďa sa ide von, táď je to. Time, neviem aký je. Teraz mám baterku, takže vonku pozrieme, aký je time, ale myslím, že by sme to mohli stihnúť otočiť ešte brokovnicu. Paftonovcov neviem, či stihneme dnes, to bude... tam potrebujem možno, ja neviem, viac armoru alebo nie. Ináč, pokiaľ som to správne pochopil, alebo čo som čítal na fórkach, tak Paftonovcov ani nepotrebujete prejsť na to, aby ste prešli hru. Dá sa to, že úplne vynechať. A myslím, že tam dokonca nie je ani žiaden loot nejaký zaujímavý, ani žiadne vodítko, čo by vás brzdilo v postupe hry. Ja, Karol. No, a už dostal. Karol, pane bože. Sežvul. No, ďalšiu dostal. Ako oni mi ho zabijú, hej. Ja vám dám. Potkany malé. Dobre, ale fakt sa tu nechcem to šaškovať s vami. Karol, žiješ? Alebo ne? Neviem, či nepriateľa môžu zabiť Karola, ale vyzerá, že keď leží na zemi a budú do neho tlc, tak ako môžu technicky. Dúfam, že žije. Žiješ, Karol? Počkaj, vlastne ja mám pre teba. Hej, kde si? Karol, sem poď. Sem poď. Sem poď, pre teba niečo mám. Nie, počkaj, jak sa to robí? Získaj, klacky. Jak bol inventár? Počkaj. Správa základ. On môže mať správu základný, že pridávať na... Tak toto je cool. Vezmi oblečení. Ano. Tu máš. Tadá. Dones mi pivo. Teď. No jasne, sa poškrábe po hlave a sere na mňa. Dobre, Karol, potrebujem brokovnicu, ktorá je opačným smerom týmto.
A je to dosť ďaleko, rád by som tam doletel, ale viete čo, už lietame až moc, chvíľku sa prebehneme, možno nájdeme nejaký zaujímavý kemp a niečo na lutenie. Ne? Pardon. Pardon. Furman, nazdár, čo čau. Čo vystrájam? Kanibalov náňam. Po lese, respektíve oni mňa. Ježiš, je tu jesen, priatelia, ešte tak 1-2 dní bude zima a je to hotové. Zimu nemám rád v tejto hre, hovno je vidieť. Pretože nocno sneží, oslepuje ťa ten sneh a neviem čo všetko ešte, takže... neviem, či zimu neprečkám potom offline na base, lebo fakt nemám rád zimu v tejto hre. Za ďalšie zima, čo ti berie staminy, kopec, čo mi hovorí, chlipni si, polievky, tak máme staminu nejakú. A let's go. Let's go. Huby. Tak, kamene zbierame. Nejaký camp by to chcelo. Tam sušia meso, susedia. Na to im šáť nebudem. Sticky berieme, predplatené dnes. Toto je ináč, ja si ani nepamätám, či tu vôbec na tomto poloostrove sú nejaké tie zaujímavé miesta. Či tu nie je len tá brokovnica. Čo to tu je nejako? Ej, parta je tu. Parta hic. Ale, čo mám, hoši? Kývaj, čo mám. Parta hic. Á, sakra. Prišiel som o šip. Ale myslím, že šipky do kuše sa dajú tlačiť, ne? Oj, ty vole. Oh, tu je ten šíp, aha, mám ho, dobre. Mám ho. Tože ako... Máš to. Za sebu. Ne, počkaj, musím nabiť. No ne, teraz neviem, dajú sa šípky do kuše tlačiť, tej tlačia... Ej! Tak to bolo zakerné, ty špina. No, tak ten šíp už nenájdem nikdy. Musíš uhnúť tou debilnou kečkou, keď na teba mierím. Tak sa to robí. Fotka, vybavené. Dobre, nabito, no ten šip už nenájdem, ale je. Nechcem ich ťahať za sebou, lebo tam budem potrebovať kopať, ale huby som tu videl, huby bych pozbieral. Budeme musieť kopať tú brokovnicu a nechcem, aby okolo mňa lietali a byli ma po chrbte, kým ja teda budem kopať hrob, kde je schovaná brokovnica. Ale čo už, máme to nabité? Máme. Let's go. Nie sme ďaleko, už je to blízko. No, jasné. Jasné, kde ste? No dobre, nič, ideme k brokovnici. No, no, už tu je. Dúfam, že v tebe ten šíp ostal. Ostal, ale aj si prežil. Ej! Máš nabalené blata na sebe, človeče. Zobral som ten šíp teraz? Neviem, už sa. Hej, zobral vlastne, ja mám teraz o jeden šíp menej. Dobre, kde je tá brokáda? Niekde tu. Jo. Nerád kopem tú brokovnicu, lebo toto tu je tak neprehľadné. Áno, tu je ten hrob. No nič. Chvíľku počkáme, či tu nie sú parchanti okolo. Dobre, poďme na to. Vyzerá, že je tu kľud. Jak začnem kopať, prídu, ne? Už to vidím. Brokádu daj! Tadán. Tak, jo, máme. Brokovnica, yes baby, nádhera. Dobre teda, sme technicky ready na paftonovcov, aj keď nie som si istý. Tam by trebalo urobiť ešte nejaké tie zásoby... Bum, granáto, ty sa nešker sa, treba mi meso. Mývali. Dobre, nechce sa mi spešo domov. A definitívne domov chcem ísť. Alebo... Úprimne neviem, kde nám otvorilo ten obytný bunker. Ten bude niekde na opačnej strane mapy. Ne, to je dosť ďaleko. Premýšľal som... Či by sme nezaleteli na golfové ihrisko, lebo keď sa dobre pamätám, tak tam by mala byť zimná bunda. Keďže sa blíži zima, tá zimná bunda by sa hodila. Jo, ideme. Rozhodol som sa.
Chcem byť na to pripravený, pretože zima je na hovno. Pokiaľ ti je zima, máš polovičnú staminu a je to na nič. Plus na tom golfovom ihrisku by sa dalo docela dosť polútiť, no uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne. Vole, padám, Noelito, ahoj, čau, nech si zastavil. Tadá, všem sa nezavďačíš, Marek, no presne, nikdy sa nezavďačíš všetkým, to je pointa celého sveta života. Rád by som sa dostal tuto... Tu by mohol byť nejaký útes, z ktorého by sa dalo skočiť, nabrať výšku a obletieť mapu. Keby som sa dostal aspoň na to golfové ihrisko, bolo by to fajn. Aj keď, koľko je hodín? Ne, ty vole, už je večer. Ne. Síliš to gacek moc. Takže to nedopadne dobre. Chce to reorganizovať. Nabindovať, nachystať sa. A nájsť zimnú bundu potom. Aj keď, ja si fakt nepamätám, kde presne tá zimná bunda je. Ale viem, že niekde pri golfovom ihrisku. Tam je našiel Johnny. Naposledy, keď sme hrali multiplayer, takže tam by sme to našli. Plus taktiež by to chcelo urobiť nejaký home na blueprinty, lebo veľa ich nemám. Aj keď pre mňa bol dôležitý ten odrazový mostík na Rogalo. To je žiadne kempy, človeče, ako fakt nič. Ale Rogalo, ďalšie. Tak nic, no. Ja už jedno mám. Čo mi stačí? Tam máš nabindovaný gacek. Let's go. Rýchlosť a výška. Obletíme to nejako rozumne. Skúsim letieť po pobreží, či nenájdeme nejaké chatky alebo niečo, nejaké rybárske chatky, čo by sa dali polútiť. Lebo aj tie si pamätám, to vidím. To vidím kem. Hej, OK. Tak tu definitívne. No. Tak toto skoro nedopadlo, dobre. OK, no, fajn. Dobre, nabí baterku, šetríme. Keď už sa dá. Dobre, nejaké lana, batérie. Fakt to ako nebolo nič viac? Tak nič, teda. Letíme ďalej. Vyzeralo to, že tu bude nejaký zaujímavý ľud, ale nebol. Rád by som domov doletel za svetla. Ťažko povedať, či sa zadarí. Ježišmária, sme dosť ďaleko. No, nevadí, uvidíme, hádam, tam doletíme. Čo už, nechce sa mi spať vonku, definitívne nie, lebo spať vonku, nebezpečné, veľmi nebezpečné. Jo, tam vidím náš bunker. Dobre, budeme letieť po pobreží. Skúsim nabrať čo najväčšiu výšku. Aj keď sa mi nejako nedarí, tak tiež obzerám nejaké tie chatky. Pavel, dve rogala, na každú ruku jedno. Budeme jak netopier potom, už originál. Originál netopier. Díva, ďalšie rogalo, hej, tak kam si dám to tretie, hej? Jo, home sweet home, to není ďaleko, to stíhame. Všetko je v pohode. Všetko je v pohode. Zaujíma ma Karol a ten jeho príkaz, ktorý tam má, že spravovať base. Čo to znamená? Že proste bude asi prikladať na ohne a podobne? Čo nie je zlé? Teda, ale pokiaľ bude mať asi drevo, ne? Treba mu rúbať drevo. Či si narúbe sám? No neviem. Uvidíme. Každopádne chce to doletieť domov a vychrápať to. Vychrápať to do pohodlia. Ale máme brokovnicu, som spokojný. Máme lopatu, čím tým pádom máme prístup už všade, kde sa prístup dá mať. Pretože máme ziplinu, máme potapacký prístroj, máme lopatu, dostaneme sa viac menej už všade. Takže technicky môžeme ísť po príbehu. Jako bejsku fakt nemám v pláne staviať, lebo čo z bejsky? Jako... Žiaden profit nemáš z bejsky. Akurát, že ťa non-stop, že na teba non-stop utočia. A musíš to opravovať, jak blázen a brániť.
Takže keby mi aj tú plošinu, čo mám na to jaskyňovej, rozbili, ako prdiť na ňu, čo s ňou. Zase je fajn mať tam aspoň pár regálov a odkladať nejaké veci, pokiaľ ich máš najvyššie, ale tak či tak, pokiaľ ideš do jaskyne, tak môžeš zobrať so sebou iba to, čo ti vojde do inventáru, nič viac. Home sweet home, díve, Karol je asi doma, svieti sa. A paráda, kde mám rogalu, hej. Daj. Dobre, idem spraviť oheň, lebo sa mi nepáči, jak to tu vyhaslo, budem musieť zhodiť nejaký strom. Ale najskôr to tu rozpálime, nech je tu vidieť. Pravdepodobne budem potrebovať nejaké styky. Ináč sa mi nestal, človeče, jak to rýchlo zhorelo, ten oheň. Je mi to divné. Je mi to divné a nepáči sa mi to. Zapál to. Nech je medzi nami jasno. Tak. Tak. Nalož, idem zhodiť nejaké logy. Ja viem, banda tma, ale chcem to tu rozkúriť. Daj tú mapu do niekam. Vieš čo, tu máme jeden strom poblíž, nebudeme sa trápiť, zhodíme tento, nech je medzi nami jasno. Pravdepodobne sa mi to rozkotula kdekade do lesa, ale to je jedno. Reš a rúbaj! To padne na mňa, zničím to. Tak. Neutekaj mi. Lok. Dobre, tieto by sa mali zastaviť tu. Máme navštevu, ne, to je veverička. Dobre, nakladáme. Tak, ešte jeden. Vôjde ešte jeden? Ej, ako vôjde sa na ten oheň logov. Sa mi ľúbi, ešte jeden. Je všetko. Dobre, tento odkladáme. Nabijeme si štartovací mostík, nech to je pripravené na odlet. Veža hlasí voľno. No a my sme teda ready spať, nie? A ešte naložím tuto. Aj keď, ja si myslím, že keď prespím, tak ten oheň dohorí, ne? Ja už sa poznám. Naložiť mesa, ja mám u seba kopec mesa, takže sušené zobrať sušenú rybu. A meso, čo sme našli v tom bunkri, nasušíme. Sušené meso. Výborne. Škoda, že mi niekto zožral tú jednu rybu, lebo by som urobil tú lepšiu polievku. A v tomto malom potoku sa tie ryby chytať nedajú, no čo narobíš. Taký je život. Let's go dnu. Odrhá, už to vyšlo ako plná hra? Áno, už to je verzia 1.0. Finále, finito, hotové a neskutočne dobre urobené. Silno odporúčam. Výborne, home sweet home, madrac je tu, samozrejme nereloadli sme, takže sa nič nerespawnlo, ale máme všetkého dosť, takže prechrápeme do rána. Dáme nejaké to žrádlo. Dáme nejakú vodu, ja si potom vodu narobím, nechcem míňať tie malinovky, chcem si to nechávať. Dole, zdá sa mi, že sme chrápali skoro celú noc a aj tak, človeče, dívaj, nám to nedoplnilo únavu. Únavu doplňovať jedine na tomto, na tej lavičke, inak to nevidím. Uložiť, poďme pozrieť von. Dúfam, že už nie je zima, človeče, že to tu není na hardcore, že tak, že máš jeden deň jeseň a potom, že 8 dní zima. Nejako tam fučí, ale... Teda, Petr chýbi zlatý armor, no však jasné, tam sme sa ešte nedostali. To všetko poporadí pekne. A dívaj, teraz oheň horí, všetko. Chceš ešte jeden log? Došlo ti v noci? Jo, jeden log. Tak neviem, prečo zrazu ten oheň došiel tak za jednu noc, keď tu sedel Karol. Á, parta je tu, tak poďte hoši. Teda, a jeden je dole. No poď, vyskoč tam. Urobíme si fotku. Hej, ne. No. Tak toto je ten hnusný debil. Ne, au. Si dole? Jo, si dole. Tak týchto nemám rád. Čo chargeujú na teba. Tomu sa vyhnúť. Helikoptera. Jau! Shuriflex. Tak už aj neskutočne dobrá, čo? Čo? Au. Ja prídem o celý armor kvôli vám debilom. Nevadí.
Nazbieram si zas kosti. Ja som nepozrel v tej tlačiarni, či sa tam dajú tlačiť tie oné. Nič, budem to tu musieť obstaviať pascami, pravdepodobne si urobím nejaký run na lana, kam išiel. Postaviť pasce, lebo sú otravní henty. Ale máme. Pár sme ich nagrilovali, teda nasekali. Tá helikoptéra nič z nej, táto bude lietať iba okolo stola lala a bude otravovať. Vás napečiem. Čo som vás postrieľal, hen ten jeden zdrhol. A čo idem pozrieť definitívne, čo som zabudol, chcem pozrieť, či sa dajú vytlačiť tie šípky do kuše, lebo pokiaľ si môžem tlačiť šípky, bolo by to fajn. Úplne fajn. Máme nejaké laná? Našli sme nejaké laná? Či sme nenašli? Dívej sem, tam dal mi dve facky, 4 armory v prdeli. Nemáme laná, okej, tak budem musieť robiť run na laná. Nič, idem pozrieť dole, pretože chcem vedieť tie šípky, to ma zaujíma. Šípy viem, že vieš tlačiť Johnny, ale šípky ma zaujímajú do kuše. Čo zase nie je až taký problém, pretože myslím, že aj keď už by sme to nevedeli vytlačiť, tak tu sa respawnujú tie šípky, myslím. Dobre, šípy, láhev, maska, vracia, okej, okay, osanie, pouzdro, šípy, okej, okay, tak šípky tlačiť nemôžeme, vybavené, okej, okay, tým pádom rozhodnuté a vybavené. Nič, idem pozbierať grillovaných chlapcov a ja myslím, banda, že pre dnešok máme, sme tu asi dve hodky, nechcem to naťahovať, už je pol desiatej, ja spinkám skoro a rád. Takže, a chcem zajtra dokončiť ten farming to video, lebo ježišmaria. Už ma z toho až boleli oči dnes. Prečo sa negrillujete po tkaní? Ja mám plno kosti, hej. Okej. Okay. Nevadí, v tom si narobím poriadky potom. Definitívne budem musieť urobiť nejaký run na lana a zase nazbierať nejaký armor a ako tých paftonovcov chcem prejsť. Aj keď ich nie je treba prejsť, je to podľa mňa je to na nič, lebo ako minieme tam kopec nábojov na tých paftonovcov, ale tak treba to prejsť. Treba to prejsť, je to fre. Prečo nie? Prečo nie? Nie, napadali kostičky. Cool banda, takže ja to pre dnešok nechávam tu. Oddychujte, užívajte predvíkendový, alebo skoro víkendový večer už. No a zajtra teda to video uvidíme, jak, ale asi neviem, jak streamovať zajtra asi nezvládnem, keď budem robiť video, lebo není šanca, aby som to nejako sklúbil dokopy, ale definitívne nedeľu My Summer Car pokračujeme tam, kde sme prestali a uvidíme, čo sa stane, lebo tá hra je plná prekvapení a proste Brutus. Forest je fajn, rád by som to prešiel tuto na YouTube, teda pokúsil sa prejsť, pretože neviem, ako zatiaľ to nebolo až také hardcore, jak by som očakával, zatiaľ máme 0 smrti, prešli sme to absolútne do pohody, obával som sa tej jaskyne, tej s lopatou, ale úplne do pohody, tá jaskyňa sa dá prejsť úplne jednoducho, pokiaľ teda si trpezlivý a polovicu tých nepriateľov utopíš, takže je to fajn. Banda, prajem vám príjemný večer ešte pre tých, čo idú spať so mnou, tak vám prajem dobrú noc. Majte sa krásne a teda buď zajtra, alebo nedeľu. Majte sa mrkár. Zdar!